Takže hlavný tréner Niko Gašparík, za hráčskú kabínu Jan Bernard. Takže nech sa páči, najskôr zhodnotie zápasu Michal tréner Šimos. Ďakujem, dobrý deň. Aj ďalší dobrý zápas pre nás vo vysokom tempe s kvalitným súperom. V prvom polčase nás dosť nechali behať, pretože nám ukázali kvalitu, ale mali sme aj my svoje situácie, dlho sme nevedeli dať ten gól až na konci. Juričin v 3. 4. situácie, čo mal šancu, tak konečne sme dali gól, ale také, celý tento zápas také zbytočné góly, hlavne ten po rohu je zbytočný, ten nadstavenom čase už potom v posledných sekundách bol zbytočný a dobrý zápas, mali sme aj my situácie, mali aj Rakúšania svoje situácie v ofenzíve a pre nás si myslím, že to bolo zase taká pozitívna skúsenosť s rakúskym futbalom. Ako ty pohľad z ihriska, ako ste videl? Tak myslím, že veľmi kvalitný super, stále dnes proti nám hrali kvalitne na lopte, museli sme veľa brániť a nebolo to ľahké. Myslím, že sme mali trošku viac podržať loptu, hlavne v prechodových fázach a tak, aby sme boli ešte viac nebezpečnejší, ale aj napriek tomu si myslím, že sme mali nejaké situácie a nejaké príležitosti a z tohto pohľadu to nebolo zlé, že sme sa dokázali do toho dostať. A ako aj teda nebrálo, dostali sme vlastne góly, si myslím, ale tak je to príprava, cítili sme trochu aj nohy v tom zápase, dala sa trošku už naberať, čiže dobrá previerka, si myslím. Ďakujem za voľné zhodnotenie, nech sa páči vaše otázky. Ja by som sa trénera spýtal, že máte za sebou dlhý zápas, v tomto už ste dokázali streliť 2 góly, ale naopak inkasovali ste 3. Ale z toho hľadiska, že už sa vám podarilo aj v ofenzíve trošku zapnúť a presadiť sa, takže možno, že z tohto hľadiska je to také väčšie pozitívum? To asi hej, ale zase sme začali také, že Marko ide sám na brankára a zase aj v druhom polčase sme išli sami na brankára, nedali sme také vyložené situácie, ktoré by mali skončiť gólom, ale tam potom OK, že dali sme nejaké tie 2 góly a boli tam ešte ďalšie situácie, do ktorých sa dostávame, takže áno, to je pozitívne. Na druhú stranu tá defenzíva dneska miestami haprovala, trochu taký rozhádzaný v tom druhom polčase, začiatku sme boli a potom hovorím také zbytočné, už keď ten zápas bol 2-2, že sme vyrovnali, na konci ešte sme pritlačili toho supera, snažili sme sa vyhrať, tak ešte sme na konci inkasovali zbytočne, neviem, 10 sekúnd pred koncom alebo koľko, ten rozhodujúci gól, takže to je škoda. Michal, super sa darilo v tom počase vychádzať z takéhoto pressingu, ktorý ste vidiali na tomu vás zavreli. Je to v tom nejakom tempe vyššej tej ligy, že možno sú zvyknutí hrať trošku, alebo čo stojí? Je to šťastie aj o tomto, samozrejme je to vždy aj o kvalite hráckej na ihrisku, ale druhá vec je systémová. Nechystali sme sa systémovo až tak na supera, že na takéto ťažšie zápasy sa inak chystáme a hrali by sme trošku aj my iným systémom, lebo pokiaľ hráte 4-3-3 s 2 ofenzívnymi desinkami na 3-4-3, tak často sa stáva, že prepadnete a my sme v tom prvom polčase dosť často potom prepadli v tom pressingu a oni z toho vyšli v druhom polčase alebo aj tých posledných 20 minút sa nám to darilo lepšie s tými odpočinutými potom hráčmi, ale tam dosť závaží aj tá systémovosť. Pokiaľ by sme my hrali takýto ťažký zápas proti 3-4-3, tak by sme ho hrali 4-2-3-1 a nie 4-3-3, ale chceli sme zostať aj v tomto našom systéme aj v defenzíve, z pohľadu defenzívy, aby sme si to vyskúšali ale ja tam vidím tie systémové problémy potom, ktoré sa vyskytujú na tom ihrisku, čo boli hlavne v tom prvom počasí. Čo ťa potešilo na výkone hráčov? Odmakali to, sú unavení, ja viem, že sú unavení, čiže mne to ako hovoriť nemusia, viem, že mali ťažké tréningy, dlhé tréningy a proste siahli si na dno svojich síl a mali sme dostatok takých šancí, že na to, že sme aj dosť museli v tom prvom polčase brániť, pretože držali dobre loptu, tak len sám Juričin mal 3 situácie, ktoré mohol vyriešiť a potom aj v druhom polčase sme znovu začali takou čistou tutovkou, ktorú sme nedali a naopak z breaku sme potom dostali, takže na to, že nemali sme až toľko ten zápas pod kontrolou, tak sme mali dostatok tých gólových príležitostí. Ja som sa ešte chcel spýtať aj na Tomáša Poznára, že ako to vyzerá s ním a kedy by sa mohol možno že aj ukázať už aj priamo na ihrisku. Ja verím, že ten posledný zápas už pôjde určitú časť do hry, pretože teraz začal už trénovať, včera mal dvojfázový tréning, takže on už s mužstvom trénuje.
len nechceme riskovať, aby hneď na začiatku prípravy prišlo k nejakému zraneniu, takže ešte trochu potrenujeme a potom ten posledný zápas už by mal byť s nami. A zatiaľ ako sa ukazuje v tréningovom procese? Veľmi solidne, tam je vidieť, že je skúsený borec, že je inteligentný a proste, že si niečo prežil v tom futbale, takže ja verím, že nám pomôže. Ešte by som sa konkrétne spýtal na Tomislava Krizmaniča, takže ako sa zatiaľ on ukazuje v tréningu a tiež dneska mal tiež nejaké minúty už na konte, takže ako si s ním spokojný zatiaľ? Myslím, že dneska naskočil veľmi slušne, mal dobré veci tam a celkom nám to v tých posledných minútach sa darilo aj v tej defenzíve, v tom vysokom pressingu aj v tej ofenzíve, takže tam slušný výkon a to isté v tréningu, trošku ešte taký zaklipnutý, že je tu nový a on je taký tichší chalanisko, ale myslím si, že postupne sa do toho dostal. A na krydle Jahim dneska mal väčší počet minút, takže ako to vyzerá s ním? Znovu si myslím, že taký dobrý výkon, pretože vždy spraví také, ako by som povedal, niečo neočakávané, niečo navyše. Aj v prvom polčase tam mal nejakú situáciu, v druhom polčase on v podstate tam na začiatku hneď riešil tú situáciu breaku, kedy myslím Osenimu alebo komu to prihrával, že trafili sme brankára. Takže tohto si myslím, že je OK na to, že je s nami krátku dobu a je veľmi unavený, čo je a čo chalani už proste aj v tom druhom polčase možno to bolo aj to zrkadlo toho, že už tie nohy mali ťažšie a že tá potom intenzita pri dostupovaní a týchto veciach je nižšia a potom, keď tak kvalitne ako Austria kombinujú, tak vám tam chýba ten polkrok a to stačí na to, aby oni z toho vyšli, takže tam som cítil tú únavu tých hráčov aj toho Jahima. Ešte posledná vec ku superovi Austria Viedeň, tak bolo cítiť z nich, že idú z kvalitnej rakúskej ligy a možno, že aj také porovnanie s prvým zápasom so Sigmou. Je to cítiť, my sme to cítili v Európe v každom jednom zápase, či v predkolách, potom v skupine, že tá slovenská liga nemá takú intenzitu. To je rozdiel, my spravíme objem v podstate podobný v týchto ligách, aj lepším ligám sa vyrovnáme, len tá intenzita nám chýba. Možno tu sme videli Rakúšania, taká agresivita ešte bola vyššia, že pokiaľ náš hráč niekde vyšiel z toho, okamžite bol faulovaný a tomu sa potrebujete prispôsobiť, potom už na konci už možno rozhodca z toho musí postrážiť, lebo tam boli nahrané nejaké súboje aj z obidvoch strán, ale je to cítiť a to isté aj Češi, oni tiež sú známi, týmito fitness dátami majú výborné v tej Českej lige, takže tá konfrontácia pre nás z tohto pohľadu fajn a tí hráči musia hneď okamžite prepnúť na to vyššie tempo, ako máme v Slovenskej lige a my to vidíme aj na tých dátach z týchto prípravných zápasov, že sa nám zvýši aj ten v podstate objem o niečo, ale hlavne tá intenzita. A hlavne hráči to cítia pri tých súbojovostiach, že není voľný, je dostúpený, vždy je dopresovaný, či vo vysokom, strednom alebo aj v tom hlbokom bloku nemá toľko času, takže o tom je to, že tieto mužstvá sú kvalitnejší v lige. Janči, tiež nejak pár slov k tej Austrii, že či si to tak tiež cítil na tom ihrisku? Tak áno, tak Rakúšania celkovo sú si myslím takí agresívni, aj čo som mal skúsenosti s reprezentačnými výbermi. Nedávajú priestor, je málo času na prácu s loptou a nejaké rozhodovanie, čiže v tomto sú nepríjemní. A tak je to dobrá previerka, pretože si myslím, že on môže dať do tej sezóny potom skúsenosti, s ktorými môžeme čerpať a využiť to v tej ligovej sezóne a takisto aj pohár. Michal, môžem sa na Marka Ďuričina spýtať, ako zatiaľ v podstate trénuje aj na základe toho, že mal tie nejaké zdravotné problémy počas jesene, tak ako zvláda možno aj tú intenzitu, aj tie objemy, ktoré robíte tu, tak ako sa do toho dostáva? Ja si myslím, že tento zápas bol veľa lepší ako ten prvý z jeho strany a presne ukázal, v čom je Marko ten silný, že v tom prvom polčase mal 4 16-kové situácie a z toho sa dostal do takých troch šancí a nakoniec aj dal ten gól pred koncom toho polčasu, v tomto on je silný, že je to 16-kový žralok, ktorý keď dostane tú situáciu, dokáže ju vyriešiť, dneska ešte trošku zahadzoval tie šance, ale nakoniec ten gól dal a v tom si myslím, že bude veľkým prínosom pre nás a čo sa týka nejakého fyzičná, tam už on v podstate myslím, že dobehol to manko, ktoré mal tou chorobou a tým zranením, jak to nazval, takže myslím si, že OK z toho pohľadu. Pán tréner, zazneli tu už mená troch posíl a v podstate sú ešte nejaké posty, ktoré by ste možno chceli posilniť?
Nie, my sme v tomto smere sme v podstate, neviem, čo by sa muselo stať, inak sme uzavreli ten káder a máme ho dosť široký a si myslím, že keď budeme odpočinutí a v plnej sile, tak zase tá naša výkonnosť bude trošku zase inde ako v týchto prvých zápasoch, v tejto príprave, v tejto únave a hovorím, sme nachystaní alebo budeme dobre nachystaní, si myslím, na ligu.